jednom lese stojí veľký košatý dub a pašinkovia, lesní pomocníčkovia ho s láskou opatrujú. Každý strom a kvet má svojich pašinkov. Zbierajú lesné plody, utierajú rosu a večer zatvárajú kvietky. Pomáhajú, kde sa dá, lebo všetko, čo rastie v lese, musí mať niekto rád. Aha, tu býva Pašinko Samko a jeho veselá rodina. Teraz ty mňa. Júj. A teraz máš ty. Au. Ach, jaj. Ahoj, cestovateľ. Ahoj, cesto. Vítaj, odkiaľ prichádzaš? Ach, jaj. Aj. Cesto? No ahoj, cestovateľ. A čo, ma nepoznáš? Cesto? No tak cesto. Veď už ma prestaň trápiť. Prichádzam z mesta Samko. Stalo sa nešťastie. Ejha. No, chytro povedz, aké? V jednom meste, kam rád chodievam, rástol na námestí obrovský strom. Gaštan. Šiesti pašinkovia sa oň starali a veru len, že všetko zvládli. Raz ale prišiel na námestie zloduch, čo sa tváril ako mudrc. Rozhliadal sa, kumštoval, no a napokon sa rozhodol, že stromu zavadzia. A keď zavadzia, tak preč s ním. Strom vyťal. Ako môže strom zavadzať? No neviem. Ale ani neviem, ako pomôcť. No počkaj predsa. Porozmýšľame spoločne. Samko, čo máte v zásobárni? Ale no čo máme? No, orechy, jahody, jablko, černice. A semená? No to tiež. Javorové, lipové, topolové. Sláva! Má semienka. Hurá! A aj gaštanové? Pravdaže? Koľko chceš? 1, 2, 3? Vieš čo, nechaj to na mňa. Pripravím ti pravú samkovú lesnú zmes. My ti pomôžeme. To je javorové, brezové a toto je lipové. Celkom určite. Alebo rabové.
Daj byť aj s takou robotou. No ale toto nie je pravda. Zrada, juj! Pomôc! Hej, zrada, pomôc! Podarilo sa. Ale vieš, že tvoja lesná zmes bola ťažšia ako zvon na radnici? Len sa nesťažuj. Bez nej by si mal teraz málo radosti. Ach, veru málo. Bol som raz v takej krajine, kde ľudia od radosti sadia stromy. A veru, je to radostná krajina. Tam pôjdeme, keď už u nás nebude ani stromček. Nič také sa nestane. Akože sa volám Pašinko Sámko z duba.